Nákladná cestná doprava je nepochybne silnou súčasťou logistiky. Nakoniec až takmer 80% tovarov je v Európe podľa dostupných údajov prepravovaných po cestách. A práve preto treba čoraz viac myslieť aj na ekologický podtón, keďže nákladné autá tiež produkujú emisie. Jeden z najväčších slovenských dopravcov Dalitrans sa k tomu postavil doslova čelom. Nie len, že už teraz využíva aj ekologické palivá, a v rozbehu sú ďalšie vrátane elektroťahača, ale jeho autám cesty už dopredu plánuje s vlastným optimalizačným softvérom s prvkami umelej inteligencie. Poďte sa teda pozrieť, ako fungujú technológie v modernej nákladnej doprave. Kým priemerný európsky vodič osobného auta najazdí ročne asi 15 000 kilometrov, jeden kamión z flotily Dalitransu zvládne za to isté obdobie až takmer 100 000. Firma tak so svojím vozovým parkom najazdí ročne zhruba 24 miliónov kilometrov. V priemere je to až 61 000 prepráv a asi 1,5 milióna tón tovaru. V roku 1997 som jazdil sám s jednou dodávkou. Dnes nás je asi 700. Máme viac ako 250 vozidiel. Stihli sme to teda za 27 rokov. No za toto obdobie sa zmenil aj prístup k logistike. Dnes musíme byť mimoriadne efektívni a ekologickí. Bez technológií by to ale nešlo. Povinnou výbavou dnes už každého ťahača a nie len v Dalitranse je motor s emisnou normou Euro 6. Už niekoľko rokov však z veľkých bieroviec vyrážajú na cesty aj autá s technológiou LNG. LNG alebo Liquid Natural Gas je vlastne skvapalnený zemný plyn, ktorého hlavnou zložkou je metán. Robí sa to tak, že sa podchladí na teplotu minus 162 stupňov Celzia a práve toho zmení na kvapalinu. Oproti stlačenému zemnému plynu, teda CNG, ho tak potrebujeme natankovať menej a teda získať aj väčší dojazd. Budúcnosťou v tomto smere môže byť aj bio-LNG, inak povedané uhlíkovo-neutrálny skvapalnený plyn, ktorý sa dá produkovať z reakcií pri biologickom rozklade. No v Európe sa čoraz častejšie hovorí aj o HVO. V tomto prípade je to hydrogenačne spracovaný rastlinný olej, ktorý tiež dokáže ekologicky poháňať kamióny. HVO je vlastne náhradou nafty pre vzletové motory. Jeho vývoj sa začal približne v 90. rokoch v istej fínskej energetickej spoločnosti. Základom sú použité rastlinné a živočíšne oleje i tuky, napríklad z reštaurácií, závodných jedální či z domácnosti. Jednoducho je to z obnoviteľných zdrojov. Je všeobecne známe, že na hodnotenie nafty sa používa cetánové číslo. A kým bežná motorová nafta ho má na úrovni 50, HVO ide až na 70 jednotiek, čiže je výkonnejšie. Okrem toho je aj menej chemicky nebezpečný ako bežná nafta. A rovnako neobsahuje toxické, aromatické ani cyklické uhľovodíky. No nie len preto sa na neho v Dalitranse zamerali. Pre nás je to aj mimoriadne efektívne palivo, a to najmä v zime. Vieme, že v tomto období nafta vplyvom teplot husne aj napriek pridaným aditívam. Motorovým systémom sa teda prediera ťažšie a auto môže strácať výkon. A to ani nehovorím o tom, aké usadenie nafta v motoroch spôsobuje. Palivo HVO má naopak vysokú filtrovateľnosť, zvláda teploty až do minus 30 stupňov Celzia, motory zanáša výrazne menej a ešte je aj ekologické. V porovnaní s konvenčnou naftou HVO výraznejšie znižuje emisie skleníkových plynov, no v tomto smere sú už dlhšie obdobie pomocníkmi aj elektromobily a práve tie zavítali už aj do nákladnej dopravy. Prvá lastovička sa ocitla i vo vozovom parku Dalitransu. Nákladné vozidlo potrebuje pre ťahanie výkon, má teda 6 batérií, ktoré majú spolu až 540 kW. Tomu zodpovedá aj krútiaci moment, ktorý je tu až 2400 Nm. Aj napriek silným číslám sa stále bavíme o menšom dojazde, v tomto prípade zhruba 300 km. No v rámci toho sme nastavili aj cesty tohto nového prírastku. V okruhu zhruba 100 km od svojej základne, kde sa aj nabíja, bude voziť tovar do siete potravín. Riadiť flotilu 250 ťahačov však nie je vôbec jednoduché a také množstvo sa už nedá nechať len na človeka. Aj preto si Dalitrans vyvinul vlastný softvér, ktorý mu s prevádzkou vozidiel výrazne pomáha. Potom, ako nahodíme objednávku do systému, nám algoritmus vypočíta optimálnu trasu vzhľadom k rýchlosti, k palivám a teda aj k emisiám. Systém zohľadňuje aj dlhodobejšie prekážky na cestách, no a výsledkom toho je trasa na mape, ktorú vodičovi pošleme priamo do navigačného systému vozidla. A pri jazde vidíme v reálnom čase auto na mape.
Informácie o pohybe vozidla sú pritom dôležité aj pre druhú stranu, ktorá na tovar čaká. Vďaka systému Dalitransu si tak vie na mape pozrieť, kde auto práve je a kedy sa dostane do cieľa. Vie si potom lepšie naplánovať vykládku, prípadne zníži prestoje vo výrobe spôsobené čakaním na tovar. No program neoptimalizuje len trasy, ale zároveň aj služby vodičov a využiteľnosť vozidla. Ak je v blízkosti miesta vykládky požiadavka na nejakú ďalšiu nakládku a vodič má voľný pracovný čas, pridelíme mu prepravu. Auto je tak oveľa efektívnejšie využité. Od profesionálneho vodiča sa pritom predpokladá, že značnú mieru efektivity vnesie do trasy aj on. Dôležitou pozíciou v Dalitranse je preto i špecialista na techniku jazdy. Máme k dispozícii rôzne technológie a snímače integrované v našich kamionoch. Už na diaľku nás systém upozorní, že vodič jazdí napríklad neefektívne, teda systémom brzda plyn. Vieme tak plynulo zhodnotiť techniku jazdy a ešte v rámci aktívnej trasy sa s vodičom spojiť a pomôcť mu lepšie nastaviť plynulosť jazdy. A rovnako systém reaguje aj na havarijné situácie. Ak sa totiž napríklad niečo stane s kamiónom, systém nájde v okolí iný stroj a vodiča, ktorý si náves prepne a doručí do cieľa. No flotila Dalitransu nie je vybavená len snímačmi pre monitorovanie techniky jazdy. Technológie snímačov sa totiž dostali aj k dôležitým komponentom vozidiel. Či je to motor, brzdy, katalizátor alebo prevodovka, ale aj ďalšie súčasti auta, všade je nejaký kontrolný GPS snímač. Na jednej strane tak vieme aj na diaľku, v akom stave auto je, prípadne čo sa na ňom pokazilo. Náš vlastný výjazdový servis je tak oveľa efektívnejší, keďže už na základe našej diaľkovej diagnostiky vezie na miesto opravy správny náhradný diel a tým vieme eliminovať prestoj vozidla. Snímače v autách pritom pomáhajú dokonca aj predvídať, kedy sa niektorý diel pokazí, prípadne ako je opotrebovaný. V Dalitranse sú tak schopní takéto auto opraviť ešte pred jeho výjazdom na trasu, čím sa minimalizujú nečakané situácie na ceste. Moderné technológie sú tak zapojené vo flotile Dalitransu každý jeden deň. Či je to pri optimalizácii trasy, pri sledovaní bezpečnosti vozidiel a vodičov, ale aj pri priamom znižovaní emisií, kde už teraz myslia na budúcnosť. Už teraz sme nachystaní aj na vodíkový pohon. V našej výbave sú totiž pripravené 2 vodíkové čerpacie stanice a čakáme už len na rozbeh technológie. A v neposlednom rade sa už do služieb dopravcu z veľkých Bieroviec začína hlásiť aj umelá inteligencia. Tá sa tak bude v ešte oveľa väčšej miere starať o chod 250 vozidiel, ktoré denne prepravujú stavebné zmesy, kameň, železo, uhlie či agrokomodity, ale aj potraviny, a to i v mrazenej a chladenej podobe.